Tak vítam vás na novembrovom podujatí Otvoroči Slovensko, kde sme si na tento mesiac dali tému 23 rokov po. Na dnes sme si nevolali žiadnych hostí, každý, kto je príde, každý, kto príde, je hosťom. Ale na úvod, aby sme sa trošku ako dostali do témy, tak ja by som chcel v stručnosti, ako aby sa každý predstavil o sebe, prstné meno, stačí jedna, dve vety. A potom by som chcel odpoveď na tieto tri otázky, štyri otázky, ktoré sme sa dohodli na začiatku, s tým, že prvá otázka, že ako ste prežívali 17.11.89, keď ste žili, čo ste robili, ako vás to chytilo, ako pán Fico povedal, že on si to aj nevšimol, že nejaký 17.11. bolo, tak či ste si to vôbec všimli. A Kto si to nevšimol? Niekde verejne. Tuším z toho uhríba, niekde to vyhlásil. No a čiže to je prvá otázka. A druhá otázka, že čo si myslíte dôvodom toho, že tie ideály 17. novembra tej dnešnej revolúcie nejak nevieme nájsť v súčasnosti, nejak sa vytratili a prečo sa to tak vyvíja? To je druhá otázka. A tretia otázka, čo sme ochotní sami spraviť, aby sa to nejakým spôsobom zmenilo trošku aspoň pozitívne. Čiže ja by som parafrázoval Kennedyho výrok, že nečakajte, čo pre vás urobí štát, ale rozmýšľajte, čo môžete urobiť vy pre štát. No ja som to trošku podmenil. Že rozmýšľajte, čo môžete urobiť pre seba, pre svoju rodinu a pre svojich priateľov. Ostatní nech sa starajú o seba. Čiže to je moja úprava. A ešte tu padla ďalšia otázka, že prečo priama demokracia. Takže ja by som na inšpiráciu, možno neviem, začnem ja, alebo začneme ako... A teda pôjdeme tie všetky štyri otázky naraz, alebo po jednom? Po jednom, to je lepšie, lebo to si ľudia nepamätajú. Čiže urobíme štyri kolečka, áno, takže 17.11.89, tak mňa to prichytilo tak nepripraveného, že som... Pre mňa to bolo veľmi rýchlo, som si to nejak akorát som to stihol televízii sledovať, ale ja som asi 2 mesiace predtým bol v Prahe na služobnej ceste, keď bol ten Palachov týždeň, čo ako výročie Palacha, a tam vlastne celý týždeň vlastne tí ľudia prišli ku Koňovi, potom policajti ich rozohnali a bol som na školení v Prahe, tak som prežíval tú atmosféru, aj som mal tu príležitosť ochutnať slzný plyn dole pod chode na Musku, ako náhodný chodec. Čiže a som videl tých ozbrojených 15-ročných policajtov zrejme z nejakej strednej školy s červenými očami nadrogovaní, ktorí tam stáli ako, a potom tí policajti tam mašírovali hore-dole, nastúpili do Antona, vystúpili. Čiže pre mňa to bol taký zážitok, že keď došiel ten 17.11, tak ja som sa odvážil prvýkrát, to už bol tretí deň, keď bol Dubček. A vtedy som išiel takým veľkým strachom po poštove a som hľadal, v ktorej vedľajšej ulici sú nastúpili tí policajti. Čiže to je môj osobný zážitok, to 17.11. A potom mám taký silný zážitok, potom som teda chodil už na tie námestia viacej, keď som zistil, že nás nebijú. A jeden taký zážitok, čo mňa poznamenal, témou bolo, že Klopata. A vtedy, teraz neviem, či to bol pán Šperka z toho... Prosím? Nie, z týchto z divadla. Neviem teraz presne, kto to bol, Šperka asi, alebo neviem kto. Ja som tam vtedy pri nedaleko tej pušty. Kde je Šperka? No. Štepka. Štepka. Revaj to bol on a on, neviem, odtedy nad tým rozmýšľam, osobne sa s ním to nestretol, ale som sa opýtal, že či mu to ušlo, alebo to mal dopredu pripravené. Lebo tam to bola taká aféra, ako euforická nálada bola, no, že kto povedal niečo, štúkali sme kľúčami, a čiže bola taká davová psychoda pozitívna. A on prehlásil, že téma bola, že klopatám, že komunisti klopatám, a on teraz povedal, že nie klopatám, lopatami na nich. Áno, a teraz celé námestie začalo akože, že áno, že a naraz
to tak začalo sa meniť, že nie, nie je násilie, nechceme. No. No a teraz, to som zažil naživo, keď ten dáv, som povedal, že ja dneska hovorím, že to sú ovce a nerozmýšľajú, ako keby rozmýšľal, čiže to je vlastne kolektívne vedomie alebo nevedomie, ako to bolo aj odborníci, a teraz povedali, že nie, násilie nechceme. Čiže ten, tá oslava tej negatívnej energie, že lopatami na nich, áno, tí ľudia potom prešli do tej pozitívnej energie. To je to, čo ma tak poznačilo, potom som to pozoril aj niekde aj záznamok, potom to občas to vyťahli, čiže toto ma tak... A potom zase, čo som ja spravil, že vlastne som sa nejak neangažoval, len som sa dostal pri tom pozorovaní a som sa sústredil teda na robotu a na rodinu. A nechal som to na tých múdrejších, ale to už je ďalšia otázka. Čiže to je môj pohľad, ako som ja prežíval 17-11. Pokračujeme, môžeme? No. Ja som mal byť pôvodne učiteľom, ale keď som zistil, aká je situácia v školstve, tak som odtiaľ utekal ešte rýchlejšie, ako som pôvodne myslel. A pretože ma bavila novinárska robota, tak som vyšiel do novín. Vlastne všetky tie udalosti za posledných, ja neviem koľko, no aj viac, za posledných 35 rokov som tak sledoval aj profesionálne, ale samozrejme, že nedalo mi, aby som sa aktívne nepodielal na niektorých veciach. Niektoré sa podarili, niektoré nie. Máme aj aktíva, ale to sú skôr takého lokálneho charakteru. Ale v globále, ako to dnes vidíme, ešte stále sa ľudia nepoučili a možno sa ani nikdy nepoučia z toho vývoja. Možno až nejaká krutá zima, alebo kruté leto, alebo niečo kruté príde a potom vlastne ľudia zistia, že nemá zmysel toho druhého terorizovať, lebo dám mi kus chleba, keď ja som zomieral na ulici. A stále sa teda opakuje takéto, že boj tých, alebo boj, no tak raz sú na vrchu konzervatívni a chamtiví a raz proste tí dynamicky progresívni, ktorí chcú, aby ten vývoj išiel nejakým rozumnejším spôsobom dopredu. A stále sa to strieda a stále akoby išli za nejakým nedosiahnuteľným cieľom. To bude v tých ďalších otázkach teraz o svojej osobe, ako si ty zažíval v tých 11, prepáže ťa. Dobre, všetko som videl zblízka, bol som v mnohých veciach veľmi zainteresovaný, pretože mal som politicky angažovaného svokra. Sám som sa teda do všetkého púšťal vehementne od 60. rokov až po dnes. A to, že už som na dôchodku, nie je zásluha tej revolúcie, to je skôr, nie, to sú gény. A o malilinký kročík som sa vnútorne dostal dopredu, pretože na mnohé veci, ktoré ma vedeli príšerne rozhádzať, sa pozerám už s takým cynickým úsmevom, ale dúfam, že aj to ma prejde a že sa dožijem ešte nejakej takej tej vlny, ktorá naplní tie ideály 68. roku. Ďakujem. Tak v podstate, aby som len tak zachoval vecnosti diskusie, ja som v tom čase nežil, čiže to bolo pred narodením.
pre mňa sú to určite symboly tej doby, tak z vecného hľadiska proste to, že sa, z faktického hľadiska to, že sa teda zmenil režim a z toho symbolického proste tie kľúče, krylové piesne a podobne. Myslím, že potom relevantne, že sa vyjadrím k ďalším otázkom, takže to je všetko. Ďakujem. Ešte, nechcem teraz, aby si ma nahrával. Môžem? Dobre. Ale môžem text aspoň? Môžeš, že obrazne. Však dobre, Marta, vyzerá. Ja som uvítala, nie. Čo sa tu, že mám trénu, ale sa to nevadí. Nie sme proti. Dobre, takže zvuk len, dobre? Zvuk, aby to potom... Tak ja som ako si uvítala, s nádejou som nejak privítala tie požiadavky väčšej slobody, slobody prejavu, možnosti povedať svoj názor. Tá sloboda potom aj možnosť cestovať a nejako aj čo tam boli tie požiadavky verejnosti proti násiliu, tie ďalšie, okrem teda tej slobody, že teda ten pluralizmus, aj zrušenie vedúcej úlohy, tak si matne spomínam, zrušenie vedúcej úlohy komunistickej strany, no ale teraz vlastne prejavuje sa partokracia, o tom chcem hovoriť ďalej, to nie je dobré, teda hovorím, išlo teda o tú slobodu, pluralizmus. To áno, teraz si tam spomínam napríklad na požiadavku, že zrovnoprávnenie súkromného, družstevného a štátneho vlastníctva. Teda nemyslela som si, že to povedie k takej divokej privatizácii. V tomto teda trošku taký. Asi takto teda. Inak teda samozrejme pracovala som vo vzdelávacej organizácii, vtedy tam potom hneď zakrátko začali chodiť rôzne ponuky z tých zahraničných vzdelávacích inštitúcií, ktorí chceli využiť tú pôdu na vzdelávanie trhovo-ekonomické vzdelávanie, potom sa aj príjmové prešla, no ale potom tú organizáciu zrušila vláda, ale tu vznikali rôzne iné vzdelávacie inštitúcie, no potom som pracovala tej pobočke švajčiarskej vzdelávacie nadácie, ktoré robí trhovo-ekonomické vzdelávanie. No tak asi takto. Ďakujem. A že tie nádeje sa nesplnili absolútne. Ďakujem. Pálo, ako si ty prežíval? Ja som to prežíval s nadšením, ako také veľké dieťa. Strašne som bol naivný a než som sa zobudil, tak prešli asi 2 roky. To sa priznám, takže tak to bolo. No a od prvej chvíle som sa angažoval tak, že som robil video, dokumentáciu všetkého, čo som videl. A manželka bola vtedy tehotná, takže ja som chodil na tie mítingy všetky všade a ja som to večer prehrával z videokazety, to bola vtedy taká novinka. No odtedy som si to nepozeral, neviem, či sa to dá zachrániť, tieto videozáznamy. Asi 20 kaziet VHS som mal. Na DVDčko to môžeme prepáliť. No lenže že vraj po 20 rokoch sa tie magnetické domeny v tých páskach zorientujú podľa zemského magnetického pola, takže asi tam bude iba šum, alebo sa zlepia k sebe. Takže som tejto pokusy nerobil, ale dosť som sa tomu venoval. No a čo by som chcel k tomu povedať, že Mňa, na rozdiel od iných ľudí, tieto udalosti vôbec neprekvapili, pretože 3 mesiace predtým, ako sa stali, som povedal svojmu kamarátovi, že ľudia raz vyjdú do ulic. A on že, a čo ich vyťahne? A hovorím, že ja neviem, čo ich vyťahne, ale vyjdú do ulic a zbúria sa. No a ako som k tomu dospel, môže byť také možno zaujímavé pre iných ľudí, dospel som k tomu tak, že som si pozeral zábery rôznych zbúr vo svete. Napríklad v Indonézii bola možno rok predtým nejaká zbúra, že ľudia vyšli do ulic a teraz vláda na nich poslala tanky a keď som videl taký záber Černobyly, čo bola Černobylná televízia, som videl, že nejaký tank a ulica dlhá 2 km plná ľudí. A vtedy som si uvedomil, že tá sila, akože áno, sú takí diktatóri, ktorí sú schopní kvôli svojej moci alebo také ideológie pozaviať obrovské množstvo ľudí, ale v podstate u nás by to asi nefungovalo a vlastne títo komunisti voči nám nejak silu asi nemohli použiť, lebo tuto je každý s každým príbuzným asi to rozmyslí, že či pozabíja nejakých ľudí, čiže vlastne to prebehla celá tá revolúcia tak nekrvavo a ja som mal takú predstavu, že raz sa niečo stane, ale nikto mi to neveril.
A tak nakoniec sa to stalo, ale hovorím, ja mám na to také spomenky, nechám byť sa za to, že ja som sa správal ako malé decko, ja som len tak neveriacky chodil 2 roky od rána do večera, že komunisti sa vzdali moci, to není pravda, to a takto tak, jak mantru som si to stále opakoval. No a keď si spomeniem na tie časy, však asi moje osudy sú podobné ako osudy ostatných ľudí, že my sme boli prilepení v televízii, s otvoreným ústami sme počúvali. A teraz sem chodili všakí emigranti, vymývali nám tu mozky, lebo pre nás bolo všetko nové. A chodili zase rôzni ľudia, čo si naštudovali všelijaké, že čo to je pravica, zrazu boli pravicovi, vysvetľovali nám, čo to je konzervatizmus, čo je to liberalizmus. A my s otvorenými ústami sme celé roky počúvali. Sám všetko bolo nové, všetko sme hltali, nespávali sme kvôli tomu. Do druhej noci sme pozerali televíziu, čítali sme noviny, všetko bolo nové. Áno, boli samé dialógy a v podstate, keď sa na to zostupom času pozriem, to sme si mohli kľudne prečítať aj sami, nepotrebovali sme, aby nám niekto vymýval mozgy a vždy tí ľudia niečo s tým sledovali a tak ďalej, nebolo to úprimné. No a to je všetko, tak čo by som povedal. Ďakujem, že tú prvú otázku, že ako si ty prežíval? Tak ja som to moc neprežíval, lebo som bol ešte príliš malý, takže ako vnímal som to nejak, ale ja to nie cez ten televízor. Dobre, ďakujem. Prichádza Vlado totiž. Aha. Si mu nepovedal. Si videl, nevieš? Takže 17.11. som bol v Prahe, 18.11. prístup v Mníchove. Stačí? Aha. Z Mníchova som sa vrátil asi po týždni priamo do Bratislavy. Otázka zodpovedaná. Tie otázky potom ostatné budú potom. Čiže ako si to prežil, čiže? No jak som to prežil, ako v Prahe 17. takže to asi všetci poznáte, takže zbytočie, ale priamo v tej mele som nebol. Hej, a teda pocity si mal také, že si... Pocity som mal také ako zo 16. v Bratislave, že študenti vyšli do ulic a že z toho nič nebudú. Mm-hmm. Dobre. To je všetko, neviem čo. Takže teraz sme prišli k druhej otázke, ktorá má viac bodov, čiže čo sa z toho splnilo podľa vás, čo vtedy ľudia si zaumienili a čo je dôvodom toho, že vlastne kopec tých vecí sa nesplnilo a sme súčasne v takej šlamastike, ako sme. A prečo si myslíte, že sa to tak vyvíja, ako vyvíja? Čiže na to moja osobná odpoveď je, že neviem. Ako mám na to veľmi málo informácií, aby som vedel povedať, že ako to je, ale na základe tých informácií, ktoré sa mi postupne zbierajú, tak mám nejaké intuície. A ja som niekde počul taký výrok, že od Jalty po Maltu. To znamená, že na Jalte vlastne traja silní ľudia rozdelili Európu, a na Malte zase ďalší iní dvaja silní ľudia to spojili. A keď sa oni spojili, to už zase moje domienky, tak dali príkazy svojim spravodajským službám a všetkým ostatným, že chlapci, tak pripravte nežné revolúcie a v priebehu 2 mesiacov vlastne prešli tie nežné revolúcie všade. Okrem teda Rumunska, kde to dopadlo trošku krvavejšie. Áno. Čiže toto, čo sa udialo, to 17., to bola nejaká vysoká šachová hra, kde my sme boli len tým kanonem futr, čiže náplň do dela. A možno na začiatku bola pozitívna podprahová manipulácia, no, že tí ľudia zažívali na námestí nejakú eufóriu a pozitívne vnemy, aj keď teda si mysleli, že tí komunistov vlastne odvolali, ale vlastne to bola dohoda Gorbačova, tuším, s Reaganom. A Gorbačov povedal, že je to vaše dielo. Čiže to sú informácie, ktoré mám, áno, a mne to tak pripadá. A ja vidím moju chybu, že vlastne, že áno, ja som za to tiež zodpovedný, že sa to tak vyvíjalo potom. Lebo ja som bol skôr, ako verejne som bol pasívny, čiže venoval som sa rodine a práci. A som si povedal, že však títo ľudia tomu rozumejú, sú múdrejší, tak nechal som to na tých múdrejších. No a vidíme, jak to dopadlo. Takže to je môj pohľad. Ďakujem. No, prosím, prečítaj mi otázku.
že čo sa splnilo z tých ideálov 89. roku, dnešnej revolúcie, a čo si myslíš podľa teba je dôvodom, že ktoré ideály sa nesplnili a ten súčasný stav, aký je, tá šlamastika, že z čoho ja si dôvodom. No ja som vlastne na to... Trochu to odľahčím tento raz. Mám takú kamarátku, je to matka významného slovenského textára s podobným humorom ako jej syn. A chodili sme občas do Prahy na služobné cesty, nie teda akože spolu, ale aj raz ona bola, raz ja som bol. A tak vždy v tej Prahe sme tak trošku pookriali, priniesli sme si nejaké spomienky a podnety, ale myslím, že ona, keď bola posledný raz, tak odchádzala z Prahy. Nejaké dojmy si samozrejme odvážala, ale posledný dojem bol ten, že rýchlik sa rozbiehal, naberal tempo a vedľa trate bol dlhokánsky bielý plot. Dlhý, pekný, čestno natretý bielý plot. A nejaký filozof tam obrovskými dvojmetrovými písmenami na ten plot napísal jednu kratulinku, repliku, že svet sa posral. A nie je to ďaleko od nejakého naozaj kľúča. Tá spoločnosť nevykročila tou ľavou nohou. Ani v 89. ani predtým, a to predtým tá vojna, tak to bolo niečo ošklivé, o tom netreba nejaké pochybnosti vyslovovať, ale akoby sa nemohol nájsť ten modus vivendi, alebo možno je pravda tá, že nikto ho nehľadá. Že je to všetko vlastne len nahraté, aby sa masy trošku vybúrili a zostalo všetko po starom, po prípade vymenili sa nejaké kádre a pokračovalo to ďalej v tom nič nerobení. Ďakujem. Takže opakujem otázku. Tak v tých bodoch. Čiže podľa tvojich informácií, že čo sa z tých pôvodných ideálov naplnilo, ako to ty vidíš, prečo podľa tebe sa, čo je dôvodom, že sa mnoho vecí nevyvíjalo a prečo sa to asi stalo, že svetu ako svetu? No, čo sa naplnilo z tých pôvodných ideálov, tak myslím si, že veľa. Myslím si, že tá zmena režimu nastala. Myslím si, že to veľa znamenalo. Je to také zložitejšie a viem, že s tým proste možno nemusíte tak v tomto zmysle súhlasiť, ale že z takého ideálneho pohľadu to nefunguje tak, ako by malo. Ale tá zmena proste nastala. Myslím si, že tie problémy vznikajú v podstate v tom, že je to stále len vo vývoji, že s tými štádiami ešte len prechádzame aj tým, že je to proste mladý režim v našich pomeroch, na ktorý sme tu predtým neboli zvyknutí ani z historického hľadiska už vôbec. Ďalej by som možno povedal, že ten súčasný stav zapričinuje teda z veľkej miery ešte to, že tým, že to je pre nás všetkých dosť nové, tak sa stále, tak ako tu bolo vlastne spomenuté teraz, neviem, či priamo na kameru alebo aj mimo nej, ako všetci stále hltajú tie nové informácie, aj keď by to v podstate mohli robiť aj sami a nemuseli by sa stále nechať niekým obľúbovať, tak v podstate z tohto hľadiska sme neustále manipulovaní a problém je v tom úmysle tých ľudí, ktorí za tým stoja. Myslím si, že to celé v podstate pramení z takých základných nejakých ľudských vlastností, ktoré neviem, či majú všetci, nemajú všetci, či sa o nich vyvíjajú postupne, či prichádzajú s mocou, ale v tej chamtivosti a v tej závislosti na tej moci. A to sa potom vlastne vyboruje a prejavuje sa to vo všetkých zložkách štátnej moci a v tej nefunkčnosti štátneho systému, pretože ako študent práva by som povedal, že
prostriedky v podstate sú aj v tomto režime. Veľa vecí a verejná kontrola aj prostriedky sú vyvinuté a sú v systéme, ale nevyužívajú sa, prípadne sú cieľene zámerne zneužívané. A prostriedky, ktoré by viedli povedzme k postihovaniu tých najkompetentnejších, tie vyslovene chýbajú. Je možné ich vytvoriť, ale chyba bola. A to nie len na úrovni tých činiteľov, ktorí tam sú, ale v podstate aj z hľadiska odbornej verejnosti som sa stretol s názormi. Vyslovene to poviem tak, ako som to počul, tak ako som dostal odpoveď na túto otázku, že prečo sa to neriešilo, prečo by som sa mal teda, keď som sa pýtal na otázku, že aké je to postihnutie z verejných činiteľov z hľadiska práva, tým sa nezaoberaj. To je kolektívny orgán, to ťa vôbec nemusí zaujímať. To bola v podstate odpoveď jedného z vyučujúcich akademikov. Čiže určite je tam určite spoločenská skepsa. Asi to k tejto otázke. Ďakujem. Môžem točiť už ešte, nie? Ja, reč? Hej. No. Zvuk teda. Áno, príčiny, ale pomenovať, možno, že zdá sa mi, ako pomenovať to, s čím nie sme spokojní, alebo teda čo ten v čom vidíš problémy, že prečo sme sa v čom vidím problémy a potom, že... Prečo sme sem dospeli. Že prečo, ale sem, že kam sme. Áno. No, ja si myslím, že tie problémy, to je nezamestnanosť, prehlbujúce sa rozdiely medzi ľuďmi v príjmoch a krádeže, obohacovanie sa, krádeže verejných prostriedkov. No a tá príča, že čo je za tým teda, stručne povedané, mne sa zdá, že moc, prevahu a moc získali ľudia, ktorí hlavným cieľom je mať, nie byť. Keď idem na tú Fromovú, teda tú, napríklad tú Fromovú, mať. A títo asi, čo je im teda tá chamtivosť, extrémna forma prejavu, a myslím si, že títo ľudia boli od začiatku aj za tými dohodami, politickými dohodami, o ktorých si ty hovoril. Oni sú za tým. A teda tak, to je, myslím, príčina tých problémov v tej hmotnej, tej materiálnej oblasti, ako som povedala. Nezamestnanosť, chudoba, prehlbujúca sa a vlastne potom aj ten také zhoršenie medziľudských vzťahov v tom, že nie zdravá súťaživosť, ako si bohužiaľ prevláda, ale tak v niektorých miestach, ako počúvam na pracoviskách, taký zdravý boj, dosko. Ďakujem. No. Pálo? No, čiastočne sa samozrejme naplnili tie očakávania, čo sme mali všetci. Zmene tohto spoločenského systému zo socializmu na terajší systém. Dnes to považujeme za samozrejmosť, ale niektoré tie veci, ktoré považujeme dnes za samozrejmosť, predtým boli nepredstaviteľné. Toto sa ale začalo veľmi rýchlo meniť, začalo sa roztvárať, by som povedal, nožnice medzi tým, že ako sa ľudia cítia, čo chcú a medzi tým, ako sa riadi tento štát, ako sa realizuje v praxi náš spoločenský život. A príčiny vidím hlavne v tom, že dlho pretrváva vlastne už desiatky rokov tu vlastne taká odtrhnutosť ľudí od politiky ako takej, ako sa realizuje. A vlastne, že občania sú vlastne len pasívne sa prizerajúci, bezmocní, ktorí sledujú vlastne bez toho, aby mali možnosť ovplyvniť chod spoločnosti s úžasom, čo sa tu všetko deje. A tento spôsob vlastne vládnutia bez nejakej interakcie alebo bez spätnej väzby sa tu dosť rýchlo nastolil.
No a ja si myslím, že takéto všeobecné reči dokáže hovoriť hocikto, ale ja by som to poukázal zo svojich osobných skúseností, ktoré môžu byť zaujímavé, ako som to ja vnímal. Z takých spomienok, že typické bolo, že v podstate, že keď došlo k tejto zmene, to som zažil za svojho života dva razy, to bolo v roku 68 a bolo to v roku 89, tak ľudia začali mať v sebe pod vplyvom tej spoločenskej zmeny strašne blízko. Čiže cudzí ľudia boli ochotní spolu na námestiach aj hoci kde inde v trolejbuse diskutovať dlho obsiahlo s cudzími ľuďmi, boli komunikatívni, každý bol nadšený a tak. A mali k sebe blízko, toto sa potom vytratilo veľmi rýchlo, to vždy trvá len chvíľu a došlo k takému odsúzeniu postupne, ako to vidíme. A teraz, keď si spomeneme, alebo prehrali by sme si nejaké dokumentárne zábery z tých čas, tak v podstate, keby toto, čo sa tu teraz deje, niekto tam na námestí vytrubil, že toto, tam raz bude táto spoločnosť smerovať, alebo toto bude normálne, tak ľudia by ho vypískali, alebo by ho zmlátili, alebo by ho zhodili z tej tribúny. Poviem príklad. Keby nám niekto rozprával, že naše vojska budú dislokované niekde v Afganistane, ktorý nás absolútne nezaujíma, nič s ním nemáme, potom, čo tam Rusi utrpeli také fiasko a že tam budú celé roky niekde pobehovať a vôbec na cudzom území, alebo že dnes je samozrejme, že naši vojaci budú niekde intervenovať, kde vôbec to nesúvisí so zájmami našej krajiny, tak ľudia by takých ľudí vypískali, alebo by ich zmlátili, alebo neviem, čo by sa stalo. A teraz z toho vidieť, keď sa konfrontujeme tú atmosféru a tie myšlienky, ktoré boli vtedy na tých námestiach ako prednesené s tou realitou dnešnou, tak vidíme obrovský rozpor. A tak nechcel by som akože veľa rozprávať, skorej teda, aby som povedal, že kedy mi tak svitlo v hlave, že niečo není v poriadku prvýkrát, tak podľa tých osobných skúseností, tak stala sa taká vec, že Československá republika sa rozdelila, no a bola vydaná známka. A ja známky nezbieram a bolo vyhlásené, že minister osobne bude razitkovať známky na hlavnej pošte v Bratislave. Tak každý si chcel tú prvú slovenskú známku kúpiť, tak utvorila sa asi 200-metrová rada. Minister nič neznámkoval, plno všelijakých ľudí z ministerstiev si tam nosili za naše peniaze všelijaké úradné tlačiva, ktoré si nechali orazitkovať. Tá známka, vlastne 8 korunová, v živote sa nedostala do predaja. To si všetci títo, môžeme povedať, že papalaši noví všetko rozpredali medzi sebou. A vlastne sa zopakovalo to, čo sme my nenavideli, že komunisti mali vždy nejaké výhody, keď mali nejaké funkcie, vždy mali nejaké výhody, tak títo noví mali tiež výhody. A vtedy už to začalo byť podozrivé. Takisto sa stalo, že preto som o tom rozprával, že ľudia mali blízko, že bolo vlastne tak bezprostredne vyhlásené, že bude nejaká oslava tej revolúcie, nejaké výročie bolo a všetci môžu dojsť vlastne na takú recepciu. Hoci kto sa zúčastnil na tých námestiach, to bolo v Starej tržnici v Bratislave. Tak ja som sa vybral do mesta, teraz zrazu vidím dvere zavreté, len tam púšťali nejakých ľudí, selektovali ich, bolo tam, ako viete, Stará tržnica je obrovský priestor, takže som myslel, akože sa zídeme my, čo na tých námestiach niekoľko desiatok alebo stoviek ľudí, ale samozrejme zase tam boli len tí politici. No už to sa mi nepáčilo, už som videl, že už sa to vyvíja nejakým zlým smerom. No to sú tie moje osobné skúsenosti a s tým by som skončil. Je to na zamyslenie. Ďakujem. Opakujem otázku? No daj. Čiže čo sa splnilo z tých predsavzatí 89. podľa teba a čo je dôvodom, že sa nesplnilo a prečo si myslíš, že sme tu, jak sme tu? V takom stave. V prvom rade si nemyslím, že prišlo takým dohodám, ako si ty spomínal, ale určite nejaké dohody išlo skôr o nejakom neútočení alebo o takýchto veciach, ale nebola tam dohoda, že jednoducho príde k nejakým zmenám.
zmeny vychádzali z toho, že ľudia mali nejaké pocity, potreby, ktoré im boli upierané. Ďalší dôvod bol, že ten socik začínal fungovať. A keby ľudia, ktorí išli na námestia, skôr chceli nejakú zmenu v tom sociku, ako nejakú zmenu k ťažkému kapitalizmu. Samozrejme, niektoré veci sa splnili, sloboda slova, cestovania, čo ja viem, nemusíš pracovať, čiže nemáš pracovnú povinnosť, vieš si zadovažiť peniaze nejakým spôsobom, predáš niečo, takže môžeš z toho žiť. Čiže tá osobná sloboda podľa mňa sa oveľa zvýšila, nikto za tebou nechodí, pokiaľ nie si vyslovene nejaká zaujímavá osoba štátnej moci. Takže to je tá prvotná myšlienka, že naozaj tá sloboda tu prišla. S tým ale prišli tie ťažké komplikácie. Prečo to bolo? Pretože ľudia stále si myslí, že príde len k nejaké, že budú používať tie výhody socializmu, ale v nejakom kapitalistickom prostredí, ale tieto výrazy socializmus, kapitalizmus, berte s veľkou rezervou, lebo žiaden socializmus to nebol, ale teraz to nie je žiaden kapitalizmus v nejakom zmysle slova kapitalizmus. Ľudia jednoducho zabudli si strážiť svoje ideály. Prvýkrát boli podvedení, keď zrazu prišli reštitúcie, ktoré v revolúcii nikto nikdy nespomenul. A začali sa ľudia deliť na chudobnejších nejakým majetkom, tým pádom sa začali rozpadávať družstva, prišlo k veľkému úbytku tunak, potom prišiel straty ideálov, povedzme, najprv na tých dedinách, do toho prišlo ešte rozbitie družstiev, pretože tí majetnejší v úvodzovkách zrazu chceli svoje pozunky naspäť, ale že ho by vedeli na tom robiť a že sa im vôbec nechcelo na nich robiť, to už je vedľajšie však. Ďalší bod, ktorý bol rozpad republiky. Málo kto v 89. uvažoval v nejakom rozpade republiky, len nejaké skupiny zadubených Slovákov. No a svojou činnosťou, tým, že vlastne Češi tiež mali podobné hejčestvo, tak prišiel k rozpadu republiky. Potom prišla nešťastná éra Mečiara, podľa mňa najväčšieho zločinca v novodobej éry Slovenska, kde Mečiar dokázal, že niektoré skupiny ľudí môžu všetko. A tie skupiny to, čo môžu všetko, čo im Mečiar ukázal, tým, že sa napríklad neopýtal, či chceme rozpad republiky, alebo tak jednoducho som to rozdelil, lebo dvaja kohúti s Klausom proste v jednej republike nemali svoje miesto, tak to pokračuje. Ľudia začali zápasiť so svojimi problémami existenčnými a dneska sme tam, kde sme, ale stále si myslím, že ešte sú tu nejaké možnosti, pretože ten priestor, jak to vylepšiť, je. Len ľudia musia nejak začať od seba realizovať svoje nejaké... To ja sa k tomu vyjadrím aj potom. Otázka bola, čiže ja si osobne myslím, že ten pád toho sociku pomohol v tej slobode a nepomohol v ľudských vzťahoch, nepomohol v existenčných vzťahoch. A dneska vieme, že veľa ľudí ešte dneska žije vlastne zo sociku, napríklad bytí, mladí ľudia, aké majú problémy a tak ďalej. Ale ten socik sa pravdepodobne nedá udržať v tej podobe, ako bol. A vieme, že nejakým dohodám tam snad došlo v tom, že nezasahovali Rusi do rozpadu. Vieme, že Gorbačov, keď tu bol na návšteve v nejakom 88. alebo 87. tak ľudia išli naozaj na námestia za tým človekom. Si pamätám, že pred terajším vtedy Pionierským palácom, dneska prezidentským, tam proste Gorbačov vyšiel a tam ľudia boli ochotní spraviť za ňom všetko a on ich odpinkal, viete, čo to je vaša vec. Robte si vy, hej, my už na vás... Je to vaše dielo. Áno, my už na vás kašleme, robte si, čo viete. A samozrejme potom pápež sa stal prvýkrát v histórii nejaký iný, ako
ako Talian, čiže to bolo klasické, že trebalo najprv po Poľsku, ktoré bolo hodne bigotné a potom sme zistili, že Slovensko je ešte bigotnejšie ako Poľsko, byť zákon s Vatikánom, ktorý jedine čo je. Čiže tam prišlo k tej, že z ľudí postavili, pospolitých ľudí postavili na druhú kolej. Ďakujem. Osobne, aj keď som socializmus teda zažil len okrajovo, tak som rád, že vlastne nastala tá zmena. Druhá vec je, že si myslím, že sa to tu teda nevyvíja nejak pozitívne. A myslím si, že preto sa to nevyvíja pozitívne, že to je hlavne nás chyba, že proste sme to nejak dopustili, hej, že nejak nedokážeme sa voči tomu vzopäť, že vlastne len každý vlastne len nejak trochu kritizuje, hej, ale keď má niečo urobiť sám, tak vlastne sa nejak nesnaží a vlastne veľa ľuďom to v podstate myslím, že aj takto vyhovuje vlastne. Že na ním až tak zle, mohlo by byť síce lepšie, ale keby mali niečo urobiť, tak vlastne by ich to stalo príliš veľa námahy. Čo je najhoršie, že vlastne kopec tých schopných ľudí, čo by s tým mohli niečo robiť a vedia aj ako, tak nemajú tú silu a chuť vlastne s tým niečo robiť. Takže celkovo prevláda akože také negatívne skore, ale chcem veriť, že sú to nejak pohne pozitívny smer. To je všetko. Ďakujem. Tak vítajte, ste došli trošku neskôr, takže dopakujem, prvé otázky máme za sebou. Tak prvá otázka, že ako ste vy osobne prežívali 17-11 pocitovo a tak, či ste sa angažovali, alebo ste nechle pasívne to sledovali. A druhá otázka, že čo z tých ideálov 89 sa podľa vás splnilo, čo je dôvodom, prečo sa niektoré neplnili podľa vás a čo si myslíte, prečo sa to vyvíja tak, ako vyvíja, ako to vyzerá dneska. A ešte krstné meno možno. Môžete povedať, že nechcete vykúšať. Je to snežný, vybavili. Volám sa Lídia a 17. november som si tomu tak blízko. Bola som rada, páčilo sa mi to, že sa to uvoľní, že proste bude väčšia voľnosť, pretože si myslím, že to nie je dobre, keď sa ľuďom potom ubíjalo všetko. A to sa mi najviac páčilo na tom. To som aj pocitovo prežívala, tešila som sa, že sa to uvoľní a potom veľmi ľutujem to, že práve vtedy sa mi pokazil televízor, takže dosť som z toho nevidela, ale celkovo asi takto, ako som povedala a že čo bolo potom a že ako sa to ďalej vyvíjalo, tak voľnosť bola a bolo to také, akí sú ľudia. Mohol sa každý prejaviť a teda už záležalo len na ľuďoch, že aký bude ten život. A tak to aj vyzerá. Napríklad, neviem, teraz vypichnem jednu takú vec, čo ma najskôr napadá, že tie
byty sú fakt veľmi drahé a to je problém, ale prečo? Pretože človek je taký, že je bezohľadný a využíva to, že ľudia sú na tebi odkázaní a že dajú za to hocičo a teda zvyšujú bez obmedzenia. Asi toľko za teba. Ďakujem. No. Zopakujem otázky? Nie, lebo ja čokoľvek poviem, tak je k otázke, lebo to je strašne veľa. No, ale ako keby si to vedel dostručne, dobre? No, zopakujem otázku. Zážitkov mám veľa, čiže to zážitkov mám na 1000 hodín, dalo by sa to zredukovať tých pár mesiacov aj na menej. Tak do tej minútky dvoch. Narýchlo som nepočul veľa predrečníkov, ale niektorí predrečníci ma poznajú. Viedli sme tuhý boj, mnohí boli prokapitalistickí. Pred 89. som ich nepoznal, mnohých teda. Mnohí boli zarytí SZMáci. Potom, keď došiel zlom, tak vygumovali bielú dosku a začali od znova. Rozprával som im aj plus minus, že v minulosti bolo plus minus, aj teraz ich čaká plus minus a oni tie frázy poznajú, tieto zákonitosti, ale keď som s nimi rozprával, tak boli to proste zarytí klausovci, hovorím, všetko vygumovali a začali odznova, aby boli in, aby zás neboli proti prúdu. Aby proste, a mysleli si, že sú sebavedomí, že sú intelektuálni, lebo Klaus každý mu hovoril, že treba mať sebavedomie, ale každý blbec si myslel teraz zrazu, že má sebavedomie. Každý idiot si o sebe myslel. To sú tí angažovaní. Jak SZMáci angažovaní, teraz boli angažovaní kapitalisti. Predtým boli angažovaní katolíci. Takže to je údel tých angažovaných. Dneska sú to angažovaní demokrati, vraj tolerantní a uznávajú rôzne blbosti a iné blbosti neuznávajú. Alebo respektíve aj to, čo by mohlo zmeniť spoločnosť, neuznávajú, čo je ešte horšie. Čo sa týka, nepočul som tu veľa predtým názorov, ale čo sa týka HZDS a toho Mečiara, mňa až fascinuje, že prečo tí, čo uznávajú kapitalizmus, hania vlastne Mečiara. Však kdokoľvek prišiel po 89., tak len budoval kapitalizmus. Kdokoľvek. Čiže konkrétne Mečiar budoval kapitálovotvornú vrstvu, tak by mu mohli ďakovať za to dnešní kapitalisti. Samozrejme, trošku zmúdreli, mierne zmúdreli, lebo aj za socializmu nie každý uznával socializmus z tej línii Brežneva, v tej línii možno aj Lenina, v tej línii Gorbačova, áno, toho si chvíľku vážili. No takže, čo je podstata človeka? Každý človek si myslí, že je génius. Aj najväčší hlupák si to o sebe myslí. Takže ide o to, že on si mierne utvorí iný názor, ale je prosocialistický alebo prokomunistický, dneska prokapitalistický, ale mierne má iný názor a už si myslí, že na tej miernosti on je proste iný a výnimočný. No, to len tak skrátke. Dobre, takže... Bol som na tom námestí, toto je originál Martin Schmidt, akože zomrel, zabili ho, 17.11.89, nezapomeneme, to je originál, prosím pekne, originál. Čiže, no, k tomu originálu by som čo ešte povedal, tak existuje aj manipulácie s davom, a potom ešte existuje taká zvláštnosť, že každá revolúcia alebo zmena prichádza až ku koncu, lebo keď som propagoval tých revolučnejších tej doby, Budaja a takýto, tak jednoducho boli proti ním, aj proti tým hnutiam ekologickým. A potom, keď sa zvrtol systém na 89., tí istí ľudia mi hovorili, ale oni také nič nehovorili.
Oni také vôbec nič nehovorili. A dneska, keď došla kríza, tak mi hovoria tiež, že také nič nehovorili o kapitalizme. No, tí istí ľudia, čo uznávali Klausov kapitalizmus, tak nebyť toho, že došla teraz tá zmena na Islande a nejaká švajčiarska vízia, ktorá je tiež demagógiou, tak by aj neuvažovali, že treba nejakú zmenu robiť. Pripadá mi to, ako keby, zažil som totiž to pred 89. krízu komunizmu a vznikali tam také reformné tendencie. Čiže tak mi to pripadá, že aj títo prokapitalisti, možno dneska už po kríze neokapitalisti, začínajú trošku koketovať s nejakou reformou, lenže čo je schizmatické, nie je reformovateľné. Tu sme počuli, že socializmus nebol dobrý, alebo ja neviem čo, cenia si medziľudské vzťahy, klobúk dole, aspoň niečo. Čiže zrazu uznávajú teda kapitalizmus, ale zrazu kritika, že nie sú byty, teda medziľudské vzťahy sú zlé, ale ono ani nikdy nebudú. Ani sociálna otázka vyriešená nikdy nebude. Tak teraz, čo mám byť pro kapitalista, keď vlastne tie negatíva sú, aj budú negatívami? Ako to je o čom? No. A mám tu jeden obrázok, ktorý je dosť aktuálny. Okrem toho, že som bol na tej manifestácii 5 statečných, keď súdili Čarnogurského a neviem, koľko som to nečítal, lebo mám toho veľa v hlave a na robote a tak, takže nestíham. No proste, čo súdili tam tých, tuším, obhajoval ho Dubček. Bola tam Ponická s Dubčekom teda. Ponická došla oblečená v polovníckom. A bola tam teda masa ľudí a som s ňou diskutoval o tom, že o budúcnosti, jak by to malo teda byť, lebo uznávali Čarnogurského, lebo teda bol smelý a tak ďalej. Poznali ho aj osobne. Ľudia na tú manifestáciu, čo som ich poznal, nechceli ísť. Báli sa. No a rozprával som tam z jednou... Áno, keď bol súdený a Dubček ho tam išiel akože vysekávať z toho. Ja som tam bol, bolo tam 12 ľudí z celého Slovenska. Výborne, povieme si o tom. No ale ľudia tam rozprávajú telefátky, akože totalita je zlá a že budúcnosť bude dobrá. No a práve tieto hlúpe vízie, že bude dobré, tie vlastne ženú ľudstvo, aby zmenili systém, ale nerozmýšľajú nikdy o obsahu, no ale to nebudem teraz rozoberať. No a jedna mi hovorila, že budisti, že ako oni sa znášajú s kresťanmi a to, lebo vo väzení, oni sú vo väzení a oni si rozumejú, oni si pomáhajú. Hovorím, páni, viete čo, keď vylezú z väzenia a dostanú sa na kolobište história dejín a jednoducho moc uchopiť moc, aby vplyvali na ľudí, tak už nebudú takí kamaráti. To sme nakoniec videli aj v školstve. Kresťanstvo sa presadilo a už buddhizmus im vadil. Nebudeme to ďalej rozoberať, proste to sú také tzv. Logiky. No, mám tu na strhnuté známestia, tu na mám strhnuté známestia, teda autenticky, čo si chlapček myslel, hej, že zmení sveto, možno prečítam neskôr. No, čiže ešte tu Ponická, aby som teda dopovedal. No a tá Ponická, keď vychádzala z tej súdnej sieni, ak vysekávali tam tých, tak som sa jej pýtal, že ako by mal nový režim podľa nich vyzerať, ak to presadia. A ona mi hovorí, že ako T.G. Masaryk, že to, on bol humanista a dala mi za príklad vec, že oslobodil cigánov, ktorí niekoho zavraždili a že preto je humanista. No tak ja som myslel, že skolabujem, hej. No že takýto, keď budú viesť národ, tak to teda dopadneme. Tak sme dopadli. No a hovorím, však aj Masaryk dal strieľať do ľudí, však bol hlad, bola bieda. No takže tak mierne sme rozoberali situáciu. Potom sa ľudia rozišli, každý hľúčikov, lebo sa poznali, bo väčšinou to boli samozrejme kresťanské hľúčiky. No a Ponická išla s nejakými dvomi ľuďmi, teda s kvetmi a ona v tom polovníckom, išli svojim smerom a ja som prechádzal cez cestu, ako na americkom námestí.
jak je tá budova tam na blízku, a išli oproti nejaký pán zo zadu a z boku. A ja som myslel, že k sebe nepatria, lenže potom som zistil, že k sebe patria, lebo jednoducho sa stretli pri mne, sotili ma do brány, tam mi zobrali nahrávač, zobrali mi fotodokumentáciu a že sa ešte ozvu, takže... To v jakom roku to bolo? Prosím? V jakom roku to bolo? No to bolo tedy, keď súdili ešte za komunistov, keď súdili toho Čarnogórca. Takže som potom doma teda sa triasol, teda, že čo sa bude diať, že asi spoznám disidentov, tých katolíckých, čo som už vopred vedel, že to tiež není teda cesta, ale že ich aspoň spoznám, možno, že oni spoznajú mňa. A čakal som teda, kedy sa ozvu. No ale už potom išli situácia dramaticky, teda dole vodou, čo sa nich týka. No a jeden obrázok ešte musím ako ukázať, lebo s týmto súvisí. A to je tento obrázok. Na ňom je namalovaný Kocáb. Kocáb, keď ešte bol veľký frajer, bojovník proti komunizmu, gitarou a hudbou, hej. Proste bol rozšafný, obliekal sa jak šašu na karnevale, čo je teda pre tú komunistickú teda uzavrednosť to bolo veľmi zaujímavé. A bol som na jednom koncerte, ktorý bol utajovaný v Písku niekde, na Morave, či jak sa to volalo. A tam policajti, keď vystúpil táto skupina, tak si tam pošumrovali, že kto ich tam vôbec pustil, že také otrasné, takže tam sa objavila tá logika teda tých policajtov. No ale tak musia režim uchovávať, aj tento kapitalistický zás musia uchovávať, že? Aj tu už boli bitky, že? No. Takže tu je 68. bol veľký kritik, tento pán. Potom založili Chartu 77 a v 89. keď vyhrali, hneď som namaloval, že nevidí múzu federál, hej, lebo však bol vo federáli, už tu má teda peniaze, hej, už nevidí múzu. Takže dostali sa do polohy títo naši veľa vážení disidenti presne do takej, jak za komunizmu. Proste mnohí, čo chceli budovať komunizmus v ilegalite, boli koľkokrát väznení, vraždení a tak ďalej, chceli, aby svet bol krajší, tak jednoducho bojovali, to boli tí bojovní. A potom, keď zmenili režim, tak potom sa museli rozhodnúť. Mnohí boli angažovaní, proste karieristi, takže jednoducho išli s režimom bez ohľadu na to, aké zápory tam vznikali, aké násilie a tak ďalej. Jednoducho nevideli kritiku, zrazu nevideli kritiku. Mnohí, čo videli kritiku a chceli iný komunizmus, tak aj dopadli. Samozrejme, takto sa jednalo aj v cirkvi, keď vznikala, aj, takže to je to isté. No, čiže ešte takú zaujímavosť spomeniem. Objavil sa tam Kocáb s tým Pavlikom a on sa od nich potom počasie oddelil, nevydržal ten tlak disidentský, teda ten komunistický tlak policajný. Oddelil sa a Kocáb mu vyčítal, prachy jenom nečekaný, když po nich sáhneš, už te mají. No, lenže jeho mali zás po 89. Dobre, ďakujem.